Už tradične patrí v Starej Turej druhá májová nedeľa všetkým mamičkám a babičkám. Aj tento rok pripravili deti z materskej školy, základnej školy a základnej umeleckej školy a ich pedagógovia program ku Dňu matiek plný ďakovných slov, úcty a lásky. Čo by deti zaželali mamičkám a starým mamám? Všetko najlepšie, vždy ďakujeme za to, že sa o nás postarala a tak. Lásku a šťastie. Aby bola zdravá, šťastná, aby sa mala dobre. Všetko najlepšie, nech sa má dobre, nech je zdravá, šťastná, nech sa jej darí v práci a tak. Aby sme mali k sebe stále dobrý vzťah, ako máme doteraz. Nech ešte tu dlho s nami bude. Veľa lásky, zdravia, šťastia a hlavne nech sa jej darí. Tak všetko dobré k tomu sviatku a nech ich deti poslúchajú. Že za všetko ďakujem, čo pre mňa spravila. Program pre mamičky sa uskutočnil 8. sále Domu kultúry Javorina. Okrem slov vďaky si mohli mami a staré mami v podaní malých umelcov vypočuť básničky a pesničky. Nadania deti predviedli aj kreatívne tanečné vystúpenia. Prítomným mamičkám sa prihovorila a poďakovala zástupkyňa primátora mesta Soňa Krištofíková. Z usmiatých a rozžiarených tvári rodičov sme vyčítali, že takáto forma poďakovania za ich lásku, výchovu a opateru je cennejšia ako pohľadnica, kvety či čokoláda. Nech si ako kytička rúží, nech ťa nič zlé nevyruší. Ešte v minulom roku bol spracovaný projekt v rámci operačného programu cezhraničnej spolupráce na rekonštrukciu Domu kultúry Javorina. Neskôr bola podaná žiadosť o nenávratný finančný príspevok z fondov Európskej únie, ktorá bola ministerstvom výstavby a regionálneho rozvoja schválená. K realizácii projektu došlo hneď po výberovom konaní na dodávateľa a podpísaní zmluv na dielo. Rekonštrukcia by mala byť ukončená do 30. júna. Termíny sú prísne dané v tomto z eurofondov, takže stavenisko bolo odovzdané v októbri 2010. Do 30. júna 2011 by mala byť budova odovzdaná do užívania. Rekonštruovať sa mohli iba časti a predmety uvedené v projekte rekonštrukcie. Sa rekonštruuje kompletne celá strecha, je tu nadstavba terasy, je to vymalovanie celej budovy, predtým sa robila totálna rekonštrukcia elektrických rozvodov. Toto všetko spadá do tohoto projektu, ktorý sme podali a táto cena projektu je 321 300 eur, ktoré budú preplatené z eurofondov. Mesto sa z tejto čiastky samozrejme musí podieľať 5% a na to vznikli ešte ďalšie práce navyše, ktoré sa vyskytli pri tom, keď sa začalo rekonštruovať a je to hlavne dokončenie celej fasády okolo budovy, čo projekt neriešil. Potom je to uzatvorenie strechy, to taktiež projekt neriešil a to bude v čiastke 47 800 eur, na ktoré prispeje mesto. Poslanci museli počas rekonštrukcie schváliť naviac finančné prostriedky na elektroinštaláciu a osvetlenie, ktoré neboli súčasťou projektu, ale boli nevyhnutné na celkovú rekonštrukciu. Nám odpadne veľký kameň zo srdca, že nebude zatekať strecha, pretože to bolo najdôležitejšie, kvôli tomu sme aj túto rekonštrukciu začali robiť. Strecha je hotová. Vzniknutím nových priestorov, zamurovaním tej terasy, vzniknú priestory pre stredisko cezhraničnej spolupráce, kde v prvom rade by sme chceli vytvoriť také tvorivé dielne, ktoré sa nám už teraz rozbiehajú. My sme tieto veci už spropagovali. Prácou tvorivých dielní bude hlavne zachovanie remesiel tradičných, tkanie na tkáčských krosnách, alebo paličkovanie, alebo pletenie z prútia. Toto všetko by sme tam potom chceli robiť.